V ostatných dňoch sme dostali od Mestského úradu platobné výmery na zaplatenie daní z nehnuteľnosti a poplatku za likvidáciu komunálneho odpadu. Za komunálny odpad platíme v Šali základnú sadzbu 28,50 € s tým, že niektorí obyvatelia majú nejaké úľavy. 28,50 € určite nie je zanedbateľná suma, ktorú musí zaplatiť každý občan mesta, to znamená, taká štvorčlenná rodina zaplatí viac ako 100 €. Čím to je, alebo čo by sa dalo robiť s tým, aby táto suma v budúcnosti už nenarastala? Problém spočíva v tom, že mesto musí zaplatiť za likvidáciu všetkého odpadu, ktorý sa na jeho území nachádza, a na toto vyzbiera poplatky od obyvateľov a od podnikateľských subjektov, ktoré na území mesta podnikajú. Ešte nikdy sa nestalo, že by mesto vyzbieralo toľko peňazí, koľko potrebuje na zaplatenie likvidácie odpadov z mesta. Vyzbierané financie od obyvateľov a od podnikateľských subjektov sú vždy podstatne nižšie, ako mesto reálne potrebuje na zaplatenie. V predchádzajúcich rokoch ten rozdiel bol 240 až 260 tisíc eur ročne. Ide o sumu, ktorú musí mesto dať z vlastného rozpočtu na to, aby boli zaplatené všetky náklady, ktoré súvisia s likvidáciou odpadu. Keby sme tieto peniaze mali, keby sme každý rok mali k dispozícii v priemere 250 tisíc eur, tak by každý rok mohla pribudnúť jedna menšia cesta kompletne zrekonštruovaná. Z tohto dôvodu pred 2 rokmi Mestské zastupiteľstvo zvýšilo poplatok za komunálny odpad, to je tých 28,50 €, ktoré platíme dnes. Týmto sme dosiahli to, že ten rozdiel, ktorý vzniká v nákladoch a príjmoch mesta, sa znížil z úrovne 250 tisíc na 100 tisíc eur v tomto roku. Čiže ešte stále platí to, že mesto musí doplácať na likvidáciu odpadu z vlastného rozpočtu a tým pádom potom peniaze chýbajú niekde inde. Nechceli by sme ísť cestou ďalšieho zvyšovania poplatkov, pretože chápeme, že v súčasnej dobe by to nebolo jednoduché pre takmer žiadnu domácnosť. Preto sa treba zamyslieť nad tým, čo treba urobiť, aby minimálne táto medzera, ktorá tam vznikla, ten 100-tisícový deficit, aby nenarastal. Tých možností je niekoľko. Prvá základná vec je separovanie. Separovanie výrazne pomáha rozpočtu mesta, to znamená, ak budeme viac separovať ako teraz, tak rozdiel medzi v príjmoch a nákladoch sa bude zmenšovať. Pri separovaní treba dávať veľký pozor na to, aby nedochádzalo k zmiešavaniu separovaného odpadu. To znamená, že ak niekto do kontajneru, ktorý je určený na papier, hodí čosi iné, povedzme plasty, sklo alebo obyčajný zmesový odpad, tak automaticky znehodnotí obsah celého kontajneru a tým pádom celý kontajner je zaradený do bežného komunálneho odpadu. Ďalšou možnosťou, ako pomôcť situácii, je odhaľovanie pôvodcov čiernych skládok. Pokiaľ niekto vytvorí čiernu skladku na území mesta, mesto ju musí zlikvidovať a samozrejme aj zaplatiť. Čierne skladky vznikajú jednak odpadovou turistikou, to znamená, že obyvateľia z okolitých obcí nosia na územie mesta svoj vlastný odpad, aby za nemuseli platiť doma, ale čierne skladky vznikajú evidentne aj činnosťou niektorých podnikateľov. Našli sme viacero čiernych skladok, kde bol stavebný odpad, alebo tam boli pneumatiky, alebo čokoľvek iné. Je to samozrejme v prvom rade úloha mestskej polície, aby takúto činnosť odhaľovala a našla vinníkov, ale pokiaľ aj obyvatelia aj takéto čosi vidia, mali by spolupracovať s mestskou políciou, to znamená okamžite volať na číslo 159. Treťou možnosťou, ako znižovať rozdiel medzi nákladmi mesta a príjmami mesta, a to znamená, ako zabrániť budúcemu zvyšovaniu poplatkov za komunálny odpad, je platenie za tie odpady, za ktoré si musí zaplatiť každý sám. Mám na mysli napríklad prerábky bytov, ktoré sú pomerne bežné. Takýto odpad, čo je v podstate stavebný odpad, si musí každý zlikvidovať sám na svoje vlastné náklady. To znamená, ak niekto prerába byt a odpad dá ku kontajnerom a my nedokážeme zistiť, kto je pôvodcom, tento odpad je zlikvidovaný zase na náklady mesta, to znamená na náklady nás všetkých.